Rašeliniská sú celosvetovo ohrozené ekosystémy. Na Slovensku sa zachoval už len zlomok z pôvodnej rozlohy týchto fascinujúcich ekosystémov. Významné lokality tzv. Slatinných rašelinísk sa nachádzajú aj v okolí Spišskej Belej. Ide o Belianské lúky, Trstinné lúky a Krivý kút. Rašeliniská majú významný vplyv na reguláciu klímy. Spotrebúvajú atmosférický oxid uhličitý a uhlík ukladajú vo vrstvách rašeliny tisícky rokov. Zároveň zadržiavajú vodu v krajine. Pomáhajú tak zachovať prirodzený vodný režim a v čase horúčav ochladzujú okolie. Fungujú tiež ako prírodné archívy. Ich pôda je nasýtená vodou, chýba v nej kyslík a rozklad v nej prebieha len veľmi pomaly. V rašeline sa preto po tisíce rokov uchovali peľové zrnká či dávne artefakty. Rašeliniská nám vďaka tomu poskytujú cenné informácie o vývoji klímy, rozširovaní druhov rastlín a živočíchov, ako aj o osídľovaní krajiny v minulosti. Rašeliniská sú domovom pre viaceré druhy vzácnych a ohrozených druhov rastlín a živočíchov. Kľúčovou zložkou týchto ekosystémov sú machy a z nich hlavne rašelinníky, ale tiež trávy a ostrice. Rastú tam druhy, ktoré nenájdete nikde inde, napríklad na jar na ružovo kvitnúca prvosienka pomúčená. Mnohé rašeliniská však ľudia zničili. Vysúšali ich, aby tam mohli hospodáriť, ťažili z nich rašelinu alebo inak narušili ich vodný režim. Trvalé nasýtenie prostredia vodou je pritom pre proces tvorby rašeliny kľúčové. Aj minimálny pokles hladiny ho môže úplne zastaviť. Rašelinisko sa z úložiska uhlíka mení na nebezpečný zdroj emisí oxidu uhličitého. Územie zarastá bežnými rastlinami, ako je napríklad trstina a vzácne rašeliniskové druhy miznú. S nimi mizne z krajiny aj voda. K zvráteniu tohto procesu na 12 poškodených rašeliniskách prispel projekt Ekohydrologická obnova rašelinísk v Karpatoch, ktorý získal grant z Nórskeho finančného mechanizmu a bol spolufinancovaný zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Na obnove sa podieľali Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky, Inštitút aplikovanej ekológie DAFNE a do revitalizácie Trstinných lúk a Krivého kúta sa zapojilo aj mesto Spišská Belá. Najprv sme podrobne preskúmali všetkých 12 lokalít. Na výskume ukladania uhlíka sme spolupracovali s vedkyňami a vedcami z Nórskeho inštitútu ochrany prírody, keďže majú v tejto oblasti bohaté skúsenosti. Now we are filtering the water, and in this capsule here there's a filter that captures the DNA. So now I'm going to filter 1 liter, and the DNA stays in the capsule, and we process it in the lab. So we are collecting peat samples to find out how much carbon is stored below ground in this rich fen. So we also take measurements of the depth to find out the volume, and then we add the data of the volume to the carbon content of the peat sample, and we find out how much carbon that is stored in this area. So we're taking environmental DNA samples. So we're taking soil, and then we'll take some of it into the lab to Norway, and then we'll get extract environmental DNA out of it, so that we can see what kind of organisms and species are in the soil, which is really important to know the health of the peatland. V 12 poškodených rašeliniskách sme inštalovali hydrologické sondy, aby sme mohli trvalo monitorovať kolísanie vody. Skúmali sme odtokové a pôdne charakteristiky lokalít a zisťovali sme, aká hrubá je tam vrstva rašeliny. Okrem toho sme podrobne zmapovali vegetáciu. Na základe týchto dát, ako aj najnovších vedeckých poznatkov, sme naplánovali konkrétne kroky pre obnovu prírodzených procesov prebiehajúcich na rašeliniskách. Kľúčové opatrenia sme zamerali na obnovu vodného režimu, teda aby sme vodu zadržali v krajine počas celého roku.
Na trstených lúkach a krivom kúte sme vybudovali hrádzky v odvodňovacích kanáloch, ktoré zadržiavajú vodu v najhodnotnejších častiach lokalít. Na krivom kúte sme odstránili aj náletové dreviny a trstinu, ktoré obmedzovali rast a rozvoj pôvodných druhov rašelinísk. Na časti plochy sa skúšobne odstránila aj vrchná vrstva rašeliny, aby tam mohli rásť citlivé rašeliniskové druhy. Stav rašelinísk budeme naďalej monitorovať a poznatky sa budú využívať pri obnove ďalších rašelinísk. Obyvatelia Spišskej Belej aj turisti môžu spoznávať vzácne lokality rašelinísk v okolí mesta vďaka cyklotrasám a náučným chodníkom. Zvyšovanie povedomia o význame takýchto biotopov bolo aj súčasťou projektu. Do svetových aktivít sme zapojili 19 škôl, vyše 800 žiakov, viac ako 50 učiteľov, ale aj širšiu verejnosť. Rašeliniská totiž nepotrebujú len vodu, ale aj ľudí, ktorí vedia, prečo má zmysel tieto vzácne ekosystémy chrániť.